Takže čaute, tu je Tomko 225 z kanálu Slovak LP a dnes budeme pokračovať v našej aktivitke EuroCity 620 a dnes dojdeme do Liptovského Mikuláša. Dobre, z Popradu môžeme odchodiť, môžeme odísť, máme odchod. Nasledujúce staň, nasleduje zastávka, Štrba, next stop, Štrba, next stop, ešte len ísť, Štrba. Troška to laguje. Tam hore môžete vidieť elektrickú jednotku tatranských elektrických železíc. Zo začiatku to troška laguje, potom prestane. Tu už máme 120-ku. To je fajné. Ťahol som si 754, lenže dáko som dal do nej aj kabínu, lenže kabínu mi nechce zobraziť. Hodí mi sem iba bielý pásik na spodok, tam kde je teraz riadiaci panel. Tak musím jazdiť takto. Aj zvuky tam mám ku všetkým vlakom. A proste nenačíta mi hra znútra z kabíny, iba zvonka. Budú rozdielne časy na príchodoch, ale len na príchodoch do stanice budú rozdielne časy, ale len po načítaní uloženej hry. Lebo vtedy mi to hodí, ako keby som prišiel na čas. A tak máme 2 minúty spoždení, ale tak to nevadí. Z tohto pohľadu je to ľibové.
Keď je tu ešte aj zvuk k tomu. Že vraj to seká. Podľa mňa to ide úplne plynule. Sem tam to síce zasekne, ale to sa dá prežiť. Sem tam to síce zasekne, ale to sa dá prežiť. Teraz to laguje jedine, trošku. Ďalšie návesti to bude viazdové. Očakávaj stovku. Vyzerá to tak, že som už tam doma. Aj cez víkend budem tam doma. Dneska piatok. Tu je stovka už iba. A stanica? Buď Bažeca alebo Východná. Svit, tak dokonca svit. Tohto pohľadu sú aj zvuky, to sa mi páči. Sem tam bude aj pohľadka víny,
Za 2 minúty máme byť v Štrbe. Fú, to neviem, či stihneme. A celkom fajn udržujeme rýchlosť. Ale mohlo by to ešte zrýchliť trošku. Že vraj plyn. Dokonca ešte aj v mostoch u Jablunkova budeme stáť, čo nechápem na čo, keď tam eurositká nestoja. Stoja v Činci, teraz už v Činci centrum. A v Činci už pre zmenu nestojí, v Činci pre zmenu tento nestojí, stojí v mostoch u Jablunkova. Tu máme čo? Neviem. A my sme mali dať dole pantograf. Uf. Nevadí, zabávam sa a potom nesmiem trať poriadne. Tak zrovna taký pohľad som nechcel. Som si ani nevšimol, iba potom, keď už bola značka, že pantograf hore. Mám dať. Tu už bude 90-ka. Meškáme 2 minúty, no. Čo už. To sa stáva. No, tu by sme mohli troška zrýchliť. Nejako moc to spomaluje. Do keľu. Takto. Nemôžem prekračovať. Ešte čo sa robí? Nemôžem prekračovať polku ampermetra. Štyri kilometre do Štrby. Toto ešte Štrba nebude. Ale ostré oblúky dosť. Dosť ostré oblúky sú tu. Štrba zastávka.
No, včera som si troška preskúmaval trať. A tým spôsobom, že som išiel od Žiliny po Zvolen, no, Martine, staničná budova ako v skutočnosti, Diviakoch tiež. Turčianske teplice a Horná Štubňa obed majú tiež totožné staničné budovy so skutočnosťou. Lenže od Čremošného po Zvolen sú už len tunely, ako, no, za tunelom Čremošňanským, čo je najdlhší na Slovensku, sú už iba tunely, kolajnice a lúka. Nič viac. A nástupišťa. Osemdesiatka, príprava na stiahnutie zberača. Tu bude len 60, takže začneme troška viacej brzdiť. Šesťdesiatka. Nesvieti to. OK. Tamto odstavená bobina a čmeliak. No tu môžeme ešte troška zrýchliť. Práve sme dorazili do Štrby. Dokonca ešte aj tu je originálna staničná budova. Necelí sme na nástupišti. Tu máme 5 minút meškanie. Super. To poteší. Nasleduje zastávka Liptovský Mikuláš. Next stop is Liptovský Mikuláš. Next station is Liptovský Mikuláš. 41 km do Liptovského Mikuláša. No dobre. Tak poďme do Liptovského Mikuláša.
5 minut mieszkanie, no dobre. Budeme sa to snažiť ako dohnať. Nesvieti, nemusíme sťahovať. Pán Stogra. Luxusné zvuk. Luxusné je toto zvuky mašiny. Ak existuje senka do MSTS, okejková mašina, no, neviem, či to je, čo to je, či to je 361, ale asi je to 361, s reklamou, s polepom OK elektrospotrebiče, tak si ju stiahnem. Tu len 90, no. Že si mám takú upraviť rozlíšenie. A mne toto rozlíšenie vyhovuje práve, že... Ježiši, tu ideme dole z kopca, to musíme brzdiť. Už by sa mi zapla záchranná brzda. Kebyže nemám vypnutý živák. No tlačítko bdelosti. Tu mi to tiež pripadá tak ako keď som išiel včera medzi Čremošným a Zvolenom. Že len trolejové vedenie a nič. Zo pár stromov. Ale autora trate chválim. Dá si s tým robotu, aby to vyzeralo ako v reále. A za tomu patrí moje uznanie. No, už by mohla byť aj troška väčšia rýchlosť ako 90. Sice na medzi... medzi hornou štúbňou obec a Banskou Bystricou je 75, ale tak to je jedno.
tu je za stanicu? Važet, zastavka. Chvíľu z tohto pohľadu pôjdeme. Chvíľu budeme chodiť z vonkajšieho pohľadu a chvíľu z kabíny. Zase to moc zrýchluje. Do Prahy máme ešte ďaleko, toto je taká 7 až 8 hodinová aktivita. Tu už bude stovka. Chcel by som robiť maximálne hodinové časti. Bude čo za staničku? Neviem. Príprava na stiahnutie zberača. Východná! Vlak mi tu trúbi vonku. Keďže bývam pri trati, tak to všetko počuť. Nemusíme stiahovať zberač. A je tu 110. Poď, pridaj, tu už bude 120.
Troška stiahneme podľa mňa meškaný. Tu bude len 70. To som si teda pomohol. Tu už bude zase 120. Za chvíľu. Sto dvadsať. 110, 100. Dobré výkyvy. Tak necháme brzdiť, nech brzdí na stovku. Pridáme troška. Toto som už išiel, nie raz. Raz až do Košíc a dva razy len po Poprad. Zdesať, príprava na stiahnutie zberaču. So zvukom sa mi to viac ľúbi ako bez neho. Necháme voľnobeh, keď ideme dole z kopca. Mám ho dať dole? Nemám ho dať dole. Dobre. No tu bude stovka. Opäť trošku pribrzdíme. Kerry vôbec postavil cestu do vody. Stovka. Nie, nevšimol som si názov.
tieto stromy zakrývali do frasa. Kráľová lehota. Pardon, bol tam menší krik. Bol tam menší krik, lebo mi vypadlo nahrávanie. Teraz to ide plynulo. To už nie. Išlo. Teraz to ide plynulo. Ten tam to síce troška seká, ale tak to sa dá ospravedlniť. Iba 15 km do Liptovského Mikuláša. A meškanie nedobehneme. Nevadí. Aspoň je to viacej reálnejšie. Lebo aj v skutočnosti vlaky meškajú. Ďalšie námestidlo bude vjazdové, takže to bude Liptovský Hrádok, typujem. Typoval som správne, Liptovský Hrádok. Brejlovec. Čepný, zrkavený. Ani tu nemusím stiahovať, pantograf. Fajne. Škoda, že ani jeden z týchto vagónov nemá pohľad cestujúceho.
bude čo za zástavku. Pod Turenne. Alebo cintorín. Za chvíľu Liptovský Mikuláš. A očakávaj 80. Okoličné. Za chvíľu bude 110. No tu už je 110. Výborne. Výborne. A za chvíľu budeme musieť brzdiť. Za chvíľu budeme musieť brzdiť. Tak už začneme teraz trošku pribrzdovať. Príprava na stiahnutie pantografu.
Pridáme aj kombinovanú páku na 100. Oranžová. Dole. Žum, hore. Tam čo stojí? Pershing. Liptovský Mikuláš. Takže toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite zanechať like a ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka. Ahojte. Ešte si počujte hlásenie, až keď ma odpíska, tak ahojte.